19. mája 1845 vyplávala z rieky Temža loď jej veličenstva Erebus so sesterskou loďou Teror. Na ich palubách bolo 133 členov posádky pod velením kapitána Johna Franklina. Ich poslaním bolo nájsť a preplávať legendárny severozápadný priechod, dlho hľadanú cestu z Atlantiku do Pacifiku cez kanadské arktické zátoky posiate ľadom. Pátranie po tejto námornej ceste po takmer 4 storočia zamestnávalo niektorých z najuznávanejších európskych prieskumníkov. Táto posadnutosť, trvajúca celé generácie, pomaly rozširovala európske poznatky o vysokých zemepisných šírkach Severnej Ameriky. Niekedy aj za cenu samotných lodí a životov námorníkov. S loďami spevnenými na plavbu v ľade, ktoré sa už osvedčili na Antarktíde, bola Franklinova expedícia najlepšie vybavenou na definitívne odhalenie tohto priechodu. O niečo viac ako 2 mesiace po vyplávaní boli Erebus a Terror spozorované tesne východne od vstupu do priechodu. A potom zmizli. Nikoho z posádky už v Európe nikdy nevideli. Ich osud je tak jednou z najväčších záhad epochy prieskumu našej planéty. S cieľom nájsť ich boli vyslané početné expedície a množstvo teórií sa pokúšalo vysvetliť, čo sa s expedíciou stalo. Temné zvesti o kanibalizme potom urobili záhadu ešte tajomnejšou. Kanadská vedecká misia, vybavená najnovším morským archeologickým vybavením, nakoniec objavila Erebus v roku 2014. Terror bola objavená o 2 roky neskôr. Čo sa teda stalo so stratenou Franklinovou expedíciou? Písal sa rok 1845. Všetky kúty Zemegule boli takmer zmapované počas obdobia globálneho prieskumu za posledných niekoľko sto rokov. Zostávalo len jedno záverečné monolitické úsilie. V kanadskej Arktíde zostal nezmapovaný posledný asi 2000 kilometrový úsek pobrežia. Avšak prekonanie tohto milníka nebolo jednoduché a stalo sa hrobom mnohých britských námorníkov. Svetý grál, takzvaný severozápadný priechod, bola mýtická severozápadná cesta dlho vyhľadávaná britskou admiralitou. Cesta z Atlantiku do Pacifiku cez kanadskú Arktídu. Nájdenie takejto trasy by znamenalo, že by sa už netrebalo plaviť ďaleko na juh okolo Hornského mysu, aby ste sa dostali do Tichomoria. Teoreticky by sa tak dalo dostať z Anglicka do Číny, čím by sa obchod stal oveľa výnosnejším. Nájdenie tohto pojítka bolo pre admiralitu nanajvýš dôležité a na začiatku 19. storočia spustila množstvo expedícií po súši aj po mori, aby sa pokúsila zmapovať tento úsek kanadského pobrežia. Niektoré expedície boli úspešnejšie, niektoré zase menej, ale chýbajúce prepojenie ani jedna z nich definitívne neobjavila. V roku 1845 sa neprebádaná oblasť Arktídy zmenšila na 180 000 km štvorcových. Odhaliť ich mala posledná naplánovaná expedícia. Preplávať mala cez Lancaster Sound, čo bol východný vstup do priechodu, a potom zamieriť na juh k zemi kráľa Williama a následne na západ. Vzdialenosť približne 1670 km. Cesta, ktorá rozhodne nebola jednoduchá,
avšak určite by znamenala slávu pre toho, kto ju dokončí. Ale komu sa malo dostať tej cti? Pre admiralitu to nebolo ľahké rozhodnutie. Ich konečnou voľbou bol Sir John Franklin. Nebol prvou voľbou, ani druhou či treťou. Bol až piatým mužom v poradí, ktorého admiralita vybrala. Všetci predošli buď odmietli, alebo ich diskvalifikovalo niečo iné. To samozrejme neznamenalo, že Franklin bol zlým kapitánom. Vo veku 59 rokov mal už 45 rokov námorných skúseností. Narodil sa 16. apríla 1786 a ako jediný zo svojich súrodencov vstúpil do námornej služby už vo veku 14 rokov. Pomaly postupoval jednotlivými hodnosťami a zúčastnil sa niekoľkých vojen, ako napríklad Francúzskej revolučnej vojny, Napoleonskej vojny a Britsko-americkej vojny z roku 1812. Zúčastnil sa aj dvoch veľkých arktických expedícií. Najviac ho preslávila tá prvá z roku 1819. Rovnako išlo o expedíciu s cieľom odhaliť severozápadný priechod, avšak zlé plánovanie, smola a nefunkčné zásobovanie spojené s nezvyčajne drsným počasím a následnou absenciou zvery znamenali, že prieskumníci síce dosiahli pobrežie Arktídy, avšak preskúmali sotva 800 km. Išlo o obrovský neúspech, ktorý mal za následok smrť 11 z jeho 20 mužov. Väčšina zomrela od hladu a niekoľko z nich prežilo iba vďaka jedeniu kože stopánok. Franklin tak dostal nepeknú prezývku. Muž, ktorý jedol vlastné topánky. Trápna čierna stopa na jeho životopise. Neskôr bol vymenovaný za guvernéra ostrova Van Diemen, čo je dnešná Tasmánia. Napriek niekoľkým zlyhaniam bol však svojimi mužmi považovaný za veľmi láskavého kapitána, ktorému vždy záležalo na ich blahu. Bol hlboko veriaci a často viedol kázne pre svoju posádku a modlil sa s ňou. Táto expedícia bola tak pre Franklina príležitosťou napraviť minulé chyby a zanechať na mape svoje veľké meno. Plavidlá vybraté na expedíciu boli pre tento typ výpravy tie najlepšie. Erebus bolo delostrelecké plavidlo triedy Heckler, upravené pre arktické expedície. Bolo dlhé 32 metrov a v najširšom bode malo takmer 9 metrov. A hoci to bola vojenská loď, používala sa takmer výlučne na expedície. Jej sesterská loď niesla meno Terror a išlo o oveľa staršie plavidlo. Do prevádzky bolo uvedené v roku 1813 ako delostrelecké plavidlo triedy Vezú. Zúčastnilo sa britsko-americkej vojny a v 30. rokoch 19. storočia bolo prerobené na arktické expedičné plavidlo. Obidve lode asi najviac preslávila expedícia na Antarktídu v rokoch 1839 až 1843, ktorú viedol James Clark Ross. Pred novou cestou boli dodatočne vybavené najnovšími technológiami. Obidve dostali parný motor spojený s mosadznou lodnou skrutkou, čím sa stali prvými loďami kráľovského námorníctva poháňanými týmto spôsobom. Motory mali výkon 25 koní a lode tak mohli dosiahnuť rýchlosť 4 uzlov, čo predstavuje približne 7 km za hodinu. Párny systém bol tiež vedený cez trub lode, čím v podstate vytvoril prvé ústredné kúrenie. Na zabezpečenie čerstvej vody pre posádku bol zase na palube systém na destiláciu morskej vody. Trúpy lodí boli silne vystužené a na provu aj pás boli pripevnené železné pláty, ktoré ich mali chrániť pred poškodením ľadom. Hrúbka trupu bola zdvojnásobená a nainštalované boli aj diagonálne priečné dosky pre väčšiu integritu trupu. Tieto lode tak boli v podstate raketoplánmi svojej doby. Plné najnovších a najlepších technológií s jediným cieľom. Arktickými expedíciami. Zásobené boli na trojročnú cestu. Na palube každej lode boli 2 tony tabaku,
7560 litrov alkoholu a lodné knižnice boli zásobené 1200 knihami. Ale najväčšou výhodou bola nová technológia na konzerváciu potravín. Každá loď niesla tisícky plechoviek konzervovaného jedla. Mali tak všetko potrebné na trojročnú cestu a s prísnym prídelovým systémom mohli vydržať až 5 rokov. Z prístavu v meste Greenhithe v Anglicku vyplávali 19. mája 1845. Potom sa zastavili v Grónsku, aby vyložili 5 mužov, ktorí príliš ochoreli na to, aby mohli pokračovať v ceste. Následne ich videli európski rybári v Baffinovom zálive 28. júla 1845. Toto bolo naposledy, čo expedíciu videli Európania. Po vstupe do Arktídy každý zo 129 mužov na palube lodí Erebus a Terror zahynul. V troch rokoch a mnohých žiadostiach od Lady Jane Franklin, manželky Johna Franklina, sa rozbehlo pátranie. V roku 1850 však stále neexistovali žiadne stopy o osude posádky. Britská vláda tak po veľkej kritike ponúkla značnú odmenu vo výške 20 000 libier komukoľvek, kto prinesie nejaké správy o expedícii. V priebehu nasledujúcich 30 rokov sa tak do Británie dostali relikvie, ako sú plechovky, snehové okuliare či príbory, spolu so svedectvami od domorodých Inuitov. Poskladaním týchto indícií je tak možné, aspoň čiastočne, dať dohromady neúplný príbeh o tom, čo sa stalo s expedíciou. Lode sa plavili až do prvej zimy v roku 1845. Prezimovať sa rozhodli v zátoke nedaleko ostrova Beechey. Počas tejto prvej zimy bola nálada posádky pravdepodobne dobrá. Prekonali značnú vzdialenosť a stále mali veľa zásob. Avšak napriek tomu počas tejto prvej zimy zomreli traja muži. Keď boli ich telá v 80. rokoch 20. storočia exhumované, zistilo sa, že s najväčšou pravdepodobnosťou zomreli na tuberkulózu. Čoskoro potom jarné topenie v roku 1846 uvoľnilo lode a expedícia pokračovala ďalej. Po niekoľkých mesiacoch potom dosiahli akúsi križovatku na ich ceste. Po prechode cez Peel Sound sa dostali k zálivu kráľa Williama a pred Johnom Franklinom stála dôležitá voľba. Zamieriť na západ cez úžinu, dnes známu ako Viktoriína úžina, dúfajúc, že sa cez ňu dostane pred zimou, alebo sa vydať na juh s nádejou, že zem kráľa Williama bude v skutočnosti ostrovom kráľa Williama a bude sa dať preplávať okolo neho. Keďže to, či ide o ostrov, v tej dobe vedenie expedície s istotou nemohlo vedieť, rozhodli sa neriskovať a pokračovali na západ. Vydali sa cez úžinu, do ktorej ústi niekoľko kanálov. 12. septembra 1846 však opäť uviazli v ľade pri ostrove kráľa Williama a pripravovali sa na ďalšiu zimu. Vtedy sa začala ich skaza. Vzorky jadra ľadu neskôr ukázali, že zimy od roku 1846 a niekoľko nasledujúcich rokov boli najhoršie v novodobej histórii Arktídy a ľad okolo ostrova kráľa Williama sa v lete 1847 neroztopil. 28. mája 1847 bola preto na breh vyslaná skupina so saňami. Jej členovia na ostrove kráľa Williama postavili dve mohyly z kameňov,
a v každej z nich zanechali tú istú správu. Boli tu uvedené polohy lodí, to, že kapitán Franklin stále velí expedícii a že všetko je v poriadku. Avšak potom sa veci už len zhoršovali. Len 2 týždne od dátumu uvedeného na týchto správach kapitán John Franklin zomrel. Okolnosti jeho smrti dodnes nie sú známe. Ľad držal lode uväznené a len pomaly ich unášal na juh. Topiť sa nezačal až do jary 1848. Vtedy však už expedícii začalo dochádzať jedlo a situácia vyzerala hrozivo. Po 18 mesiacoch v lade sa lode posunuli len približne o 30 km na juh. 22. apríla 1848 sa preto kapitán Crozier, ktorý bol od smrti kapitána Franklina veliacim dôstojníkom expedície, rozhodol opustiť lode a pokúsiť sa posádku zachrániť po suši. Posádka naložila svoje vybavenie na sane a 104 mužov začalo kráčať na juh po pobreží ostrova kráľa Williama. Ich cieľom bola kanadská obchodná stanica na rieke Back River, takmer 1300 km ďaleko. 25. apríla dorazili k jednej z mohýl so správou uloženou rok predtým a dopísali nové poznámky. Správa z roku 1848 znie nasledovne. Citujem. Lode jej veličenstva Terror a Erebus boli opustené 22. apríla 5 líg severo-severozápadne odtiaľto. Uväznené boli v lade od 12. septembra 1846. Dôstojníci a posádka predstavujú 105 mužov pod velením kapitána Crozera. Tento papier našiel poručík Irving pod mohylou, ktorú údajne postavil Sir James Ross v roku 1831, 4 mile na sever, tam, kde bol uložený zosnulým veliteľom Gorom v júni 1847. Mohylu Sira Jamesa Rossa sme však nenašli a papier bol prenesený na toto miesto. Sir John Franklin zomrel 11. júna 1847 a celková strata mužov je do dnešného dňa 9 dôstojníkov a 15 členov posádky. Podpísaný James Fitzjames, kapitán lode jej veličenstva Erebus. Koniec citátu. Pochod na juh neprežil ani jeden muž. Neskoršie pitvy nájdených tiel, objavené artefakty a svedectvá inuitov ponúkajú pochmúrny obraz. Muži hladovali a boli podvyživení. Konzervované jedlo, ktoré mali na palube, bolo totiž zakonzervované nekvalitne. Spoločnosť získala kontrakt na 13 000 konzerv len 7 týždňov predtým, ako mala expedícia vyplávať. Proces konzervácie bol preto v mnohých prípadoch uponáhľaný. Olovená spájka, použitá na utesnenie plechoviek, tiež unikla do potravín a kontaminovala ich. Jedlo občas tiež nebolo dostatočne uvarené, čo viedlo k tvorbe botulotoxínov. Rúry, ktoré sa používali v systéme na čistenie vody, boli tiež obložené olovom, a citronová šťava, prinesená na palubu na boj proti skorbutu, pravdepodobne stratila do 3. roka svoju potenciu. Muži ťahali v mrazivých teplotách po ľade a skalách takmer štvortonové člny, pričom boli oslabení podvýživou a otravou olovom. Mnohí pomaly umierali na skorbut, podchladenie a nedostatok jedla. Keď jeden z nich spadol, hodili ho do zadnej časti člna a pokračovali v ťahaní. Kúsok po kúsku sa tak zvyšovalo bremeno pre ostatných. Až nakoniec, keď už nevládali ťahať, nechali nemohúcich v stane s nejakým jedlom a odišli s prázdnym sľubom, že sa po nich vrátia, keď sa dostanú do civilizácie. Domorodí inuiti v rozhovoroch uviedli, že pozorovali časti skupiny, ktoré sa uchýlili aj ku kanibalizmu. Keď to bolo oznámené admiralite,
táto úplne odmietla a Inuitov označila za klamárov a divochov. Britskí muži by sa predsa nikdy neuchýlili ku kanibalizmu. Ich príbehy sa nepotvrdili až do 80. rokov 20. storočia, keď sa našli telá a zistilo sa, že majú na kostiach hrezné stopy a popáleniny. Existujú aj správy o tom, že v roku 1850 našli Inuiti opustenú loď. Po tom, čo vyliezli na palubu, našli niekoľko mŕtvych mužov. Na peci vraj stále hrial oheň, čo ich viedlo k presvedčeniu, že posledný člen skupiny musel zomrieť len nedávno. Podľa popisu sa potvrdilo, že išlo buď o Erebus, alebo o teror. To vedie výskumníkov k presvedčeniu, že niekoľko z mužov sa mohlo vrátiť na lode, alebo ich tu nechali, aby sa o lode starali, zatiaľ čo väčšina pochodovala na juh. Na inom mieste v roku 1850 zase Inuiti videli už len asi 40 mužov, ktorí putovali na juh po pobreží ostrova kráľa Williama. V roku 1851 zbadali iba 4 mužov a niekedy medzi rokmi 1852 a 1858 si Inuiti všimli už iba 2 mužov. Kapitán Crozier a jeden ďalší muž smerovali na juh. Totožnosť kapitána Crozera bola potvrdená fotografiami. Ak je to pravda, kapitán Crozier mal v tom čase takmer 62 rokov a znamenalo by to, že v Arktíde prežil až 12 rokov. Toto bolo posledný krát, čo niekto videl ktoréhokoľvek člena výpravy. Iróniou celého príbehu je, že pri pokuse o záchranu expedície Johna Franklina sa našlo aj posledné spojenie severozápadného priechodu. Počas pátrania po Franklinovi prešiel veliteľ Robert McClure a posádka lode jej veličenstva Investigator v rokoch 1850 až 1854 severozápadný priechod zo západu na východ. Čiastočne na lodi a čiastočne na saniach. Prvým prieskumníkom, ktorý dobil severozápadný priechod výlučne loďou, bol nórsky prieskumník Roald Amundsen. Počas trojročnej cesty medzi rokmi 1903 až 1906 preskúmal Amundsen priechod s posádkou len 6 mužov. Admiralita v Anglicku vyhlásila každého člena výpravy za mŕtvého 31. marca 1854. Po nájdení oboch mohýl a iných artefaktov, hrobov na ostrove Beechey a svedectiev Inuitov vyšetrovanie stagnovalo. Prielom nastal o 160 rokov neskôr, keď bol v roku 2014 objavený vrak lode Erebus. Našli ho na dne zátoky Wilmot and Crampton 10 metrov pod vodou. V nie úplne ideálnych podmienkach sa stav lode dosť zhoršil. Len o 2 roky neskôr bola potom nájdená aj loď Terror. Na podiv v zátoke nazývanej Terror. Bola v pozoruhodne zachovalom stave a počiatočné ponory k vraku priniesli množstvo artefaktov. Ďalšie vyšetrovanie oboch vrakov sa malo začať v roku 2020, ale bolo pozastavené kvôli pandémii. Obnovené bolo začiatkom roka 2022. Toto je pravdepodobne posledná časť skladačky, ktorá nám môže poskytnúť viac odpovedí. Skutočný rozsah toho, čo sa stalo počas Franklinovej expedície, však pravdepodobne nebude nikdy známy. Všeobecne uznávanou verziou preto zostáva, že muži zomreli jeden po druhom. Podľahli skorbutu, hladu a vystaveniu mrazivým teplotám, keď sa márne driapali po zemi pri hľadaní bezpečia. Avšak vzhľadom na to, ako ďaleko od poslednej uvedenej pozície boli nájdené oba vraky, je možné,
že interpretáciu príbehu o Franklinovej výprave čaká ešte nejaké nové odhalenie. Pozoruhodne zachovaný trublode teror sa zdá, ako by bol zamrznutý v čase. Neporušené kabíny, množstvo úhľadne uložených artefaktov a zatvorené zásuvky a skrinky. Možno preto za nejakými dverami alebo v nejakej zásuvke leží zásadná stopa, mapa, list alebo denník. Aké tajomstvá možno ešte nájdeme v sieňach teroru? Po takmer 200 rokoch možno záhadu pomôžu vyriešiť samotné lode. Niekedy čoskoro sa preto možno dozvieme o niečo viac o tom, čo sa stalo 129. neohrozeným námorníkom, ktorí sa vydali do veľkého neznáma a už ich nikto nikdy nevidel. Ahojte, ako sa máte? Tak, tento týždeň ma skoro zabil. Práve je polnoc v štvrtok. A ja som sa pred pár hodinami konečne vrátil domov. Po 96 hodinách strávených v práci. Bola to kombinácia práce, dokončovania tohto videa a spania v kancelárii. Musím povedať, že som na seba celkom hrdý, ako som to dal. Ale nie až tak, ako som hrdý na toto video, pretože si myslím, že sa veľmi podarilo a teším sa, že je hotové. A preto tiež dúfam, že sa páčilo aj vám. No a o tom spracovať túto tému som prvýkrát rozmýšľal snáď už aj pred 3 rokmi. A som rád, že som sa do toho pustil až teraz, keď som sa s ňou vedel oveľa viac pohrať, ako by to dopadlo pred tými 3 alebo viac rokmi. No, aby som nezdržoval, tak už len rýchlo pripomeniem, že všetky dôležité linky sú v popise. A na záver sa chcem samozrejme poďakovať všetkým členom tu na YouTube a ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon. Mám pocit, že už dosť melem z posledného, ale ubúdate stále veľmi pomaly, takže asi ešte chvíľu budem musieť mlieť. Za ich podporu ďakujem ľuďom ako Jana Ševčíková, Kveta Semetová, Michal Koreň, Kveta Nemetová, Ondrej Grulich, Tomáš Ištok, Alenka, Pinky Pou, Ondra Jan, Dejfit, Radek Skopec, Janči, Michal Letrich, Peter Stanko, Fritol na cestách, Marian Čupka, Adam Bunzel, Matúš Ohanka, Jakub Zálešák, Dominik Taraba, Your Darkshine, Flery 17, Julsky, Zuzka Opoldusová, Archie Archibald, Daniel Kováčik, David Jakubík, Marek Straka, Monika, Maskot, Renáta Krajňáková, Kartmento, Kytirsan, Itolovec, Martin Bajdich, Peter a Tatiana, Filip Uhrovič, Erik SK, Dia VB a Peter. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozreli až do konca. Prajem vám samozrejme ešte pekný víkend a leto. No a verím, že sa vidíme o 2 týždne. Ja idem konečne po 5 dňoch do mojej postele. Čaute.